Samozrejme, máme niekoľko druhov suchové alebo sklenené, takže tu vám predstavím niektoré, ktoré používame z tých kovových. Čiže máme plynový kahán, azbestovú sieťku, trojnožku, triangel, stojan, na ktorý sa upevňujú potom kruh, svorka alebo lapák, spalovaciu lyžičku, chemické kliešte, držiak na skúmavky, porcelánový tejlik, odparovacia miska a roztieračka s točikom. Toto všetko si aj ukážeme, ako v skutočnosti vyzerá. Ďalej z tých sklených pomôcok tu máme samozrejme skúmavky, kadička, várne banky, kuželová banka, filtračné lieviky, oddelovací lievik, kryštalizačnú misku, hodinové sklíčka, chladič, ktorý si všimnite, že má dva otvory, potom si vysvetlíme, na čo sú. Petriho miska, odmenný valec, pipeta, bireta, strička a teplomer. Čiže to by boli také základné chemické pomôcky. Čo sa najviac používa v chémii, tak to sú skúmavky. Skúmavky môžeme rozdeliť na dve skupiny. Sú skúmavky hrubostenné a skúmavky tenkostenné. Rozdiel je v tom, že tenkostenná skúmavka má takto rozšírené hrdlo. Hrubostenná to nemá. Samozrejme, že sú skúmavky, ktoré majú nejakú stupnicu, keď si tam potrebuješ naliať určité množstvo nejakej tekutiny, zoberieš si takúto stričku, zoberieš si skúmavku, pekne naleješ do tej skúmavky, koľko potrebuješ, potom si to odložíš do takéhoto chemického stojana a môžeš s tým pracovať. Máme skúmavky, ktoré majú aj nejaké zátky, čiže keď potrebuješ uzavrieť nejakú kvapalinu alebo niečo, čo prchá, jednoducho to v tej skúmavku uzavrieš a môžeš to používať. Veľkosti skúmaviek sú rôzne. Dajme tomu, že od takejto až po takú. Čiže je niekoľko druhov skúmaviek, majú rôznu šírku hrdla, majú potom špecifické použitie. Ďalšie veci, ktoré sa používajú, sú zo skla. Tu máme napríklad sklenenú vaničku. Tie odmerné valce môžu mať zase rôzne veľkosti. Môžu byť so stupnicou alebo bez stupnice. Tu je napríklad 2-litrový odmerný valec. Tu máme napríklad odmerný valec, ktorý nemá stupnicu. Tu máme 10 ml odmerný valec. Ďalej, ako sme už spomínali, máme várne banky a kuželové banky, čiže obidve sa dajú položiť. Existujú ešte destilačné banky, to sú takéto isté, len s guľatým dnom, s tým, že sa potom tá banka upevní do nejakého držiaka. Ako vyzerá? Asi takto nejako vyzerá. Čiže je to v podstate destilačná banka, kde sa napojí potom hadička, dá sa to dať nejaký kahán, zabuduje sa to do tej destilačnej aparatúry a vykonáva sa destilácia. Budeme si urobiť. Ďalej, filtračné lieviky. Zase filtračné lieviky, rôzne tvary lievikov, aké sú. My budeme pravdepodobne asi najviac používať tento. Do toho filtračného lievika sa dáva potom filtračný papier, cez ktorý sa potom filtruje. Čiže tu máte ukážku niektorých. Tu máte napríklad s takýmto širokým hrdlom. Všimnite si, že každý filtračný lievik má takto zrezanú hranu. Pri filtrácii sa správne musí dotýkať tá dlhšia časť tej hrany kadičky. Toto je kadička spolu s miešadlom. Čiže keď filtrujem, tak ten filtračný lievik je umiestnený na kadičke a musí sa, aby rýchlejšie prebiehala filtrácia, dotýkať steny tej kadičky. Musí to byť v takejto polohe. Čiže toto je ďalšia chemická pomôcka kadička. Potom samozrejme máme kahán, ktorý má tuto taký otvor, do ktorého sa naleje nejaká hodlává látka, väčšinou teda liek. Uzavrie sa to, otvorí sa to, zapáli sa to a funguje to. Čiže predvedieme, ako asi ráno treba zapáliť kahán a ako treba potom zahasiť, čiže zapáliš si zápalku, samozrejme, že kahán začne horieť
nešpukujem to, ale ten planemen zásim týmto krytom, to znamená priložím k tomu a káhanie zase. Z ďalších chemických pomôcok je tu chemický stojač, alebo respektíve trojnožka. Takto to nejako vyzerá. Pod tú trojnožku sa umiestni chemický káhan, keď potrebujem niečo zohriať. Keď potrebujem zohriať chladničku naplnenú vodou, tak táde to by mi prepadla, preto sa používa takáto azbestová sieťka, ktorá sa sem položí. Na to sa položí tá chladnička s nejakou paplinou a môžem zohrievať vodu na kávu. Napríklad. Keď potrebujem zohriať niečo iné ako chladničku, tak použijem takýto triangel, do ktorého môžem vložiť porcelánový tejblik, naplnenie, ja neviem, chcem napríklad rozstaviť nejaký kov cín. Dám sem cín, tuhý, túto to pekne položím. Samozrejme, nemal by som pracovať rukami, pretože je to, môže to byť horúce, mohol by som sa opáliť. Na to mi fungujú takéto zariadenia, volajú sa chemické kliešty. Čiže ja si to naplním, keď to mám rozstavené, tak to pekne pomocou kliešti vyberiem, dám to dole, nechám to ochladiť. Môžem to poprípade ešte uzavrieť takýmto viečkom. Čiže toto sa volá triangel. Toto je porcelánový tejblik. Ďalšie porcelánové výrobky, ktoré tu máme, alebo chemické pomôcky, je špachtla, ktorá nemusí byť porcelánová. Keď potrebujem niečo roztrieť, nejakú tekutinu, respektíve tú látku alebo nejakú pastu, tak používam takúto porcelánovú špachtlu. Potom tu máme odparovaciu misku. Takisto, keď chcem odpariť, môžem použiť aj tento triangel, keď chcem odpariť nejakú látku, prípadne ak by mi to držalo, a mi to drží, môžem to použiť aj bez toho triangla. Potom ešte z tých porcelánových je to rozstieračka s rozstieradlom alebo s kolčikom. Môže niekto dostať po hlave alebo po niečom inom. To znamená, keď si potrebujem rozdrobiť, ja neviem, orechy alebo nejakú chemickú látku, síru na práškovú, tak si sem dám síru, pekne si to rozvalkám v takéto chemické pomôcke, ktorá sa volá rozstieračka s rozstieradlom. No, potom ďalšie z chemického skla. Máme tu takéto zariadenie, ktoré sa volá Petriho miska. Sú to vlastne dve misky, ktoré sú navzájom spojené. Jedna funguje ako spodná, druhá ako vrchná časť. Môžem ich aj oddeliť. Po prípade, keď dám do toho nejakú chemikáliu, tak to môžem používať ako spoločne, že zabráni vzniku nejakých pár. Čiže to je Petriho miska. No, keď potrebujem niečo odpariť, tak používam takéto zariadenie, ktoré sa volá hodinové sklíčko. Poviem príklad. Dám si na hodinové sklíčko slaný roztok, chcem ho odpariť nad káhanom, čiže zapálim si káhan, uchytím si pomocou chemických klieští hodinové sklíčko aj s tým roztokom a môžem takýmto spôsobom odparovať. Budeme si to ukazovať. Čiže ďalšia pomocka hodinové sklíčko. No, potom tu máme takéto kovové pomôcky, ktoré sa používajú. Čiže toto sa volá, že je to držiak na skúmavky. Ako to funguje? Čiže má to takýto zverák, ja si zoberiem skúmavku, ktorú si vložím do toho držiaka, utesním to, aby mi to držalo a mám upevnenú skúmavku. Môžem z ňou manipulovať. To znamená, keď ju chcem zohriať nejakú látku, ktorá sa nachádza v skúmavke, tak zohrievam tým spôsobom, že to hrdlo skúmavky by nemalo smerovať k niekomu, by ho ohrozilo, ale práve na to miesto, kde sa nikto nenachádza. Čiže nemal by som zohrievať takto, náhodou by tam bolo niečo, čo
čo je prchavé, respektíve mohol by ma zasiahnuť, ale by som to mal to hrdlo otočiť na to miesto, kde sa nikto nenachádza, tam alebo tam. Čiže takýmto potom spôsobom by som zahrieval skúmavku. Dá sa to potom pekne umiestniť do stojana a môžem ďalej používať. Veľmi často sa používa chemický stojan. Na ten chemický stojan sa dá ľahko umiestniť takáto svorka, ktorá sa tam pekne takýmto spôsobom uchytí. Keď potrebujem do toho niečo zapasovať, tak použijem takýto lapák a už môžem k tomu pripevniť napríklad nejakú skúmavku, ktorú potom môžem použiť pri chemickom vodci. Už mám pripravenú aparátu. Takisto, keď potrebujem robiť filtráciu, použijem takýto kruh, ktorý má v sebe zabudovanú stvorku. Čiže týmto spôsobom ho pripevním. Dám tam nejaký filtračný dievik. Tento nikam budem, áno, bude držať. Trošku to nadvihneme. Pridám tam, spravím si takú aparatúru. Jednoduchú filtračnú. Mám filtračný papier, z ktorého si zložím si filtračný lievik. Čiže mám kruhový, väčšinou už mám takto vystrihnutý kruh. Prehnem to na poli, znova to prehnem na poli, oddelím tri steny od jednej a mám takýto filtračný papier pripravený do filtračného kruhu, ktorý sem vložím. Len čo sa mi deje? Deje sa mi toto, že mi tam nedrží. Ako to vlastne spravím, aby mi tam držalo? Tak si zoberiem celú túto sústavu, zoberiem si stričku, naplním vodou, navlhčím ten filtračný papier trošku a týmto navlhčením vlastne získam to, že ten filtračný papier mi drží v tom filtračnom dieviku. Potom jednoducho mám pripravenú filtračnú aparatúru, mám tu pekne kaničku. Ako som povedal, stena sa musí dotýkať toho filtračného lievika. Zoberiem si ďalšiu kaničku, keby som mal naplnenú nejakú tekutinou alebo nejakou suspenziou. Mám tu sklenú tyčinku, po ktorej potom tú zmes pomaličky lejem a filtrujem takýmto spôsobom. Takisto budeme robiť. No, ďalšie pomocky sú to chemická lyžička, ktorá má dve časti. Samozrejme, keď si potrebuješ nabrať väčšie množstvo a menšie množstvo. Potom je tu kovová lyžička a takéto niečo. Poznáme to? Čo to je? Toto? Strahan. Volá sa to dúkadlo. Ako to asi funguje, to dúkadlo? Pokúsim sa vám to predviesť. Neviem, či sa mi to podarí, ale vyskúšame. Čiže, keď je to dúkadlo, tak toto by sa malo fúkať. Čiže tu je také ústie, do ktorého fúkam, vydýchnutý vzduch, tady to vychádza. Čiže napríklad poznáme, že plameň má niekoľko častí. Že má teplota plameňa, kde je najväčšia? V strede. Na konci tej nesvietivej časti. A ja potrebujem tú najvyššiu teplotu nahnať na nejaké miesto. Čiže zoberiem si ten filtračný papier, zoberiem si to dúkadlo a teraz pokúsim sa tú najvýhradnejšiu časť toho plameňa nasmerovať na ten filtračný papier. Videl si to?
Čiže nemusel sa mi ten filtračný papier dotknúť toho plameňa na to, aby som tam ja spravil nejakú značku pomocou toho tepla. Ešte raz. Čiže týmto spôsobom funguje dúchadlo. No. Ďalej. Ďalšie chemické pomôcky, ktoré sa používajú, toto je, poznáme to? Chladič. Chladič má dva otvory. Čo myslíme, na čo budú slúžiť? Prívod a odvod. Prívod a odvod. To znamená, všimni si, stredom chladiča preteká nejaká rúrka, vnútro je v podstate duté, pripravené na nejakú kvapalinu a má dva odvody. Do jedného sa privádza studená voda, cez druhý odteká. To vlastne chladí. Malo by sa to chladiť, cirkulovať to stále dokola. Nemáme tu bohužiaľ takú výberu, takže pomôžeme si ináč, ukážeme si to. Čiže toto je chladič, toto sa volá oddelovací lievik. Oddelovací lievik, keď chcem napríklad oddeliť vodu od oleju, nalejem tú zmes sem, samozrejme ten olej sa mi sústredí na povrchu, voda dole, pomaličky tu mám taký otvor alebo zátku, ktorú uvoľním, pekne voda mi odteče a ten olej, keď bude asi v týchto častiach zastavím a mám oddelenú vodu od oleja. Čiže to je oddelovací lievik. Ďalej, veľmi často sa používa v chémii tzv. Pipeta a bireta. Toto je prosím pekne pipeta, toto je bireta. Rozdiel vidíte na prvý pohľad, že bireta má ventil, akoby oddelovaciu časť. Ďalší rozdiel je, že do pipety, keď ju chcem naplniť, tak dal by sa naplniť pomocou úst. Samozrejme nebezpečné, nemal by sa. Lepšie, keby bol nejaký balónik. Alebo stačí, keď tu ponorím, sama si natiahne určitú časť tekutiny, potom sem dám prst a prenesiem, kam potrebujem. Naopak, bireta by sa mi nenaplnila tým, že ju ponorím do nejakej kvapaliny. Do birety musím niečo naliať z vrchu. Na to mi slúži aj takýto malý lievik, cez ktorý potom ľahko by som nalial to, čo potrebujem a dokonca je tu stupnica, čiže ja vidím množstvo tej kvapaliny, ktorá sa tu zobrazí. Čiže to je ďalšia chemická pomôcka. A posledná vec, ktorá sa často používa, to potom pri tvorbe laboratórnych prác sú takéto šablóny. Keď sa kreslí, tak aby si nemusel použiť pravítku a niečo podobné, tak použiješ takúto sadu šablón, ktoré ti potom môžu pomôcť pri vytváraní laboratórnej práce. Ešte z takých zaujímavých, samozrejme, štietka na čistenie, v prípade nejaké zátky, gumové alebo korkové, s jedným otvorom alebo s dvomi otvormi alebo bez otvoru, v závislosti, ako potrebujem. A z chemických pomôcok takým posledným je samozrejme teplomer. Ortuťový teplomer, najlepšie, keď má aj zápornú aj kladnú stupnicu. To je v podstate všetko. Z týchto pomôcok, ktoré tu používam. No. Dobre, to sa skladáme. Sú chemické modely. Takže tu máme taký najzákladnejší chemický model. Vediem, čo to je? Chloricodný, NaCl. Čiže tu máme spájané v kockovej sústave chloricodný, ako v skutočnosti vyzerá, čiže vytvárajú kockovú sústavu alebo kubickú, čiže atómy sodíka a atómy chloru sú navzájom pospájané.
Tu máme dve sústavy skladajúce sa z rovnakého atómu, a to je atóm uhlíka, to je tá čierna gulička. Rozdiel je v tom, že sú ináč usporiadané. Toto bude atóm uhlíka usporiadaný nepravidelne. Je to látka, ktorá sa volá diamant, najtvrdší minerál. Pričom taký istý atóm uhlík je tvorí aj grafit, alebo tuhu. Čiže tu sú jednotlivé tie vrstvy, ktoré sa ľahko oddelujú tým, že toto odseknem. Čiže ľahko sa otiera a tá tuha nám potom umožňuje písanie na nejaký povrch. Čiže grafit alebo uhlík a diamant. Ďalej tu máme oxid uhličitý. Oxid uhličitý je plyn, ktorý vydýchujeme. Už som povedal, že tá čierna uhlička je čo? Atóm uhlíka, dve černé pri vytváraní laboratórnej práce. Ešte z takých zaujímavých, samozrejme, štietka na čistenie, prípadne nejaké zátky, gumové alebo korkové, s jedným otvorom, alebo s dvomi otvormi, alebo bez otvoru, v závislosti, ako potrebujem. A z chemických pomôcok takým posledným je samozrejme teplomer. Ortuťový teplomer, najlepšie, keď má aj zápornú, aj kladnú stupnicu. To je v podstate všetko. Z týchto pomôcok, ktoré tu používame. No. Dobre, to skladám. Sú chemické modely. Takže tu máme taký najzákladnejší chemický model. Vedíme, čo to je? Chloricódny NaCl. Čiže tu máme pospájané v kockovej sústave chloricódny, ako v skutočnosti vyzerá, čiže vytvárajú kockovú sústavu alebo kubickú, čiže atómy sodíka a atómy chlóru sú navzájom pospájané. Tu máme dve sústavy skladajúce sa z rovnakého atómu, a to je atóm uhlíka, to je tá čierna gulička. Rozdiel je v tom, že sú ináč usporiadané. Toto bude atóm uhlíka usporiadaný nepravidelne. Je to látka, ktorá sa volá diamant, najtvrdší minerál. Pričom taký istý atóm uhlík je tvorí aj grafit, alebo tuhu. Čiže tu sú jednotlivé tie vrstvy, ktoré sa ľahko oddelujú tým, že toto odseknem. Čiže ľahko sa otiera a tá tuha nám potom umožňuje písanie na nejaký povrch. Čiže grafit alebo uhlík a diamant. Ďalej tu máme oxid uhličitý. Oxid uhličitý je plyn, ktorý vydýchujeme. Už som povedal, že tá čierna uhlička je čo? Atóm uhlíka, dve černé